Thank you. A year ago in Slovakia, a mother of two was brutally. Pred rokom na Slovensku matka dvoch detí bola zabitá brutálne mačetou s mužom, ktorý ju prenasledoval 2 roky. Napriek tomu, že to nahlásila, nedostala žiadnu pomoc. Bohužiaľ, takéto prípady sa dejú všade v Európe. My ako politici máme teraz zodpovednosť, musíme konať v našich hlavných mestách, musíme zabezpečiť, aby vlády implementovali smernicu o násilí na ženách, musíme presadiť spoločnú definíciu znásilnenia a rodové násilie sa musí dostať medzi európske trestné činy. Ja som spravodajkyňa pre smernicu o právach obetí. Pracujem na tom, aby obete dostali odškodné, právnu podporu a takisto psychologickú pomoc. Väčšina obetí rodového násilia sú ženy, to vieme. A 1 z 3 žien má skúsenosť s násilím. Muži sú často páchateľmi, ale napriek tomu som presvedčená, že väčšina mužov chce chrániť práva žien a želajú si bezpečnosť žien. Bez vás, otcov, bratov, partnerov, nenájdeme riešenia, vy ste naši mužskí spojenci. Ďakujem. Benedetta.